Uraziť možno nielen človeka, ale hoci aj celé mesto a jeho históriu. Názorným príkladom takého činu bolo nepochopiteľné a necitlivé odstránenie pomníka Františky Andrášiovej z námestia Baníkov v Rožňave v roku 1971. Protesty právom rozhorčenej verejnosti vtedy zaostali nevypočuté a nikto na ne nebral ohľad. Nie je preto vôbec náhodné, že pri prvej príležitosti slobodne vysloviť svoj názor sa čoraz viac a hlasnejšie ozývali hlasy požadujúce jej prinavrátenie. 16. decembra 1991 urobilo vedenie mesta konečne prvý krok. Zabezpečilo odstránenie sochy osloboditeľov, ktorej autorom je Jan Hána, nazývaný tiež ako diabol socialistického realizmu. Známe súsošie, vojaka, ženy s dieťaťom a robotníka je teraz v parčíku pred Banickým učilišťom. Podľa sľubu primátora Rožňavy by sa Františka mala vrátiť na svoje pôvodné miesto v marci tohto roku.